não, e pode dizer outra vez para. Teraz druhé. Dajte mu, hej, do vysadky. Udávaj tu. Počkajte potom, keď oni budú od toho centra, dobre? Hej, deň, poďte. Keď čápe, na bok. Áno. Len treba počkať, keď obletia. No, veďte. Potom Mária 1, 2, 3, začni klesať, lebo ja idem do klesania. Jezu. Čiže obletia, ešte počkajte. Ne, to sa dejme si, bo to sa problematicky tu dalo stáť. Pozor na ten kábel. 3 metre dole, klesaj. Ten kábel tu pozor, hej? Nižšie celky to. Dobre, keď obletí, hej? Keď bude Žižka tam, a nevidia nižšie. Dobre, ruku. No, dobre. Dobre, že môžeme ísť? Hej, áno. Dobre. Jaká výška? Poďte. Dobre, ja sa pýtam ním. Dobre. Dobre. Je za bok. OK? Je za bok. Kde je? Poďte, poďte už. A kde je lietadlo? Nad nami. Tam je hore, kačte, hore. Dobre. Dobre. OK. Ready, set, go. Áno. Ešte dvaja. Áno, ostali dvaja, počkaj. Jednu na hru, počkaj. No, poď obi dva na hru. Tak myslím, chcel, aby som. Trošku nám. Čakajte, dobre? Hej, počkaj, ja si tam pozorím. Idú. No, čakáme na to, dobre? A keď to bude na zábere, tak kríta pôjde. Ale počúvajte rád. No, máme to zábere. Poď vy? Ideme. Áno. OK. Hej. Poď.